Dobre, dobre, toto bude. Dobrý deň, dámy a páni, vítam vás na tlačovom briefingu Hnutia Obyčajní ľudia a nezávislé osobnosti s témou vyjadrenie k odvolávaniu ministra vnútra Slovenskej republiky pána Romana Mikulca. K téme sa vyjadrí predseda vlády Slovenskej republiky pán Eduard Heger, ďalej predseda Hnutia Olano a minister financií pán Igor Matovič, samotný minister vnútra pán Roman Mikulec, predseda poslaneckého klubu Olano pán Michal Šipoš a ďalší poslanci poslaneckého klubu Olano. Pán premiér, nech sa páči, máte slovo. Ďakujem pekne. Vážené dámy, vážení páni, vážení občania Slovenskej republiky. Stretávame sa tu už po x-tý krát pri odvolávaní ministra vnútra Romana Mikulca. Pre mňa je to vizitkou toho, že robí pán minister, ale aj naše hnutie, robí dobre svoju prácu. Pretože kto ho odvoláva? Dnes ho odvoláva trestne stíhaný Robert Fico a obviňuje ho z toho, že hrubým spôsobom zasahoval do prebiehajúcich trestných konaní. Dobre vieme, že to je lož. Neexistuje k tomu žiadny dôkaz, ktorý by niečo také dokazoval. Na druhej strane, spomeňme si na začiatok prvého volebného obdobia strany Smer, čiže Roberta Fica, ale aj Roberta Kaliňáka. Spomeňme si na prípad Hedvigi Malinovej. Spomeňme si na to, ako minister vnútra vynášal priamo na verejnosť informácie zo spisov. Spomeňme si, ako minister vnútra Robert Kaliňák zastrašoval, ničil, dá sa povedať, povesť samotnej obete. Toto bol nástup ich volebného obdobia. Už vtedy ukázali a nevedeli zaprieť svoju identitu. Ľudia, ktorí tu vybudovali systém, o ktorom dnes vypovedajú desiatky ľudí z ich systému, ich nominanti sa priznávajú, sú odsúdení za to, že áno, boli súčasťou mega korupčného systému, ktorý tu vybudovali. Bol to systém, ktorý na Slovensku nastavil úplne bezprávie. Veď si spomeňme na to, kde sa Slovensko nachádzalo v rebríčkoch dôveryhodnosti polície a súdnictva. Veď si spomeňme na to, ako minister vnútra Robert Kaliňák roky opakoval, skutok sa nestal. Veď si spomeňme, že táto ich éra zašla tak ďaleko, že za to museli zaplatiť životom dvaja mladí ľudia. A dnes títo ľudia, ktorí tu vybudovali takýto systém, hovoria ministrovi vnútra, že nemá čo robiť na svojej stoličke. No prirodzene. Prirodzene, že im to nevyhovuje. Prirodzene, že im to nevyhovuje. Pretože my sme slúbili občanom Slovenskej republiky od nášho vzniku, nášho hnutia, že chceme spravodlivosť, kde sme si všetci rovní pred zákonom. Kde nebudú rovní a rovnejší a už vonkoncom žiadni naši ľudia. A dnes, keď je odvolávaný Roman Mikulec, minister vnútra, práve týmito ľuďmi, to je jasný dôkaz toho, že to naplňame. Áno, orgány činné v trestnom konaní majú voľné ruky. Vyšetrujú každého, kto prekročí zákon. A tak to má byť. Takéto Slovensko chceme. Chceme Slovensko spravodlivé. Chceme Slovensko, kde všetci budeme rovní pred zákonom. A verím, že už sa nikdy nevrátime do doby, ktorú tu dlhé roky vytváral Robert Fico, Robert Kaliňák a spol., ktorí tu pestovali a dosadzovali si svojich ľudí na kľúčové pozície, z ktorých mnohí už precitli a vypovedajú o tom, aký obľudný systém to bol. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, dámy páni. Ďakujem, že ste prišli. Ja len dodám za mňa, že trošku sa aj dnes cítim absurdne, pretože keď bolo prvé, druhé odvolávanie, bol som odvolávaný za to, že minister vnútra nevie, čo sa mu deje v rezorte. Dnes som odvolávaný za to, že som komunikoval s policajným prezidentom. A ja som tú komunikáciu nepoprel, ale absolútne a rezolútne odmietam, že by som zasahoval akokoľvek do vyšetrovania. Spisom sa
v rámci ministerstva vnútra nenazýva len vyšetrovací spis, ale každá jedna písomnosť, ktorá má číslo. A s takýmito písomnosťami áno, chodí aj policajný prezident za ministrom pre podpis, keď sa týka niektorých utajovaných skutočností, príkazov napríklad na operatívne finančné prostriedky alebo nasadenie agenta a ďalšie a ďalšie. Čo sa týka tých konkrétnych čísiel, respektíve niektorých, tak ako bolo v tej komunikácii, keď som nastúpil na funkciu ministra vnútra, dostával som desiatky, stovky rôznych informácií, ktoré hovorili o tom, akým spôsobom vyšetrovatelia a policajné orgány, o ktorých dnes už po dvoch rokoch máme pomerne veľa informácií, naozaj ako fungovali, akým spôsobom zahladzovali mnohé vyšetrovania, akým spôsobom niektoré fakty prehliadali. Každú takúto informáciu som posielal buď na úrad inšpekčnej služby alebo policajnému prezidentovi práve preto, aby buď nariadil kontrolu, alebo aby zabezpečil, aby policajné orgány fungovali a robili všetko preto, aby tie veci boli riadnym spôsobom vyšetrené, aby nejakým spôsobom nemohla byť spochybnená či útvar, alebo policajný zbor ako celok. Toto bolo dôvodom aj komunikácie moje s Milanom Lučanským, napriek tomu, že moja dôvera od začiatku voči prezidentovi vtedajšiemu bola veľmi slabá. A to veľmi dobre viete, pretože nakoniec aj sme dospeli k dohode, kedy Milan Lučanský musel odísť zo svojej pozície. To je asi toľko, aby som mohol povedať k dôvodom na moje odvolanie. Ešte raz, rezolutne odmietam, že by som zasahoval nejakým spôsobom do vyšetrovania. Nikdy som to nerobil, nikdy to robiť nebudem. A tak, ako som slúbil týmto ľuďom, ktorí tu stoja za mnou, keď som súhlasil so svojou kandidatúrou a s tým, že budem robiť ministra vnútra, tak to hovorím aj teraz. Budem a budem v tom pokračovať tak, ako som to robil doteraz. Najlepšie, ako viem, a v súlade so svojimi hodnotami, ktoré vyznávam, a to je spravodlivosť, čestnosť, úprimnosť a ja týchto ľudí, ktorí tu stoja za mnou, nesklamem. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne a pevne verím, že aj tých, ktorí sú pred tebou, nesklameš. A ty aj v podstate Romanovi Mikulcovi závidím, lebo Fico je taký zbabelec, že so mnou sa bojí ísť do televíznej diskusie aj Peter Pellegrini. A čo je lepšia vizitka kvality práce ministra vnútra, jak keď ho mafia chce silou, mocou dostať z tej pozície dole? Keď ja som tu 10 rokov, alebo možno takto pre 10 rokmi, niektorí z vás tu boli, a ináč som rád, že vás vidím dnes po dlhej dobe bez rúšok, už mi to aj chýbalo, keď som tu možno pred 10 rokmi, či tu, alebo niekde inde, hovoril o tom, že Smer je organizovaná zločinecká skupina a spĺňa všetky charakteristiky organizovanej zločineckej skupiny, ako hovorí náš trestný zákon, že existuje dlhšiu dobu, je tam viac ako traja členovia a svojou činnosťou sa snaží legalizovať príjmy z trestnej činnosti. Tak mnohí z vás, ja som to videl na tých vašich tvárach, že sa tak usmievali, že dobre, chlapec si tu rozpráva hovadiny. Ale dnes máme fakty. Dnes priamo desiatky ľudí z tejto organizovanej zločineckej skupiny, ktorí boli jej súčasťou, na vrcholových pozíciách, ktorí pôsobili či vo vedení policajného zboru, Národnej kriminálnej agentúry, vo vedení finančnej správy, v prokuratúre, v súdnictve, svedčia o tom, čo urobil Robert Fico s Petrom Pellegrinim zo štátu, nielen zo svojej strany, ale urobili zo štátu, štát, ktorý slúžil nie spravodlivosti, ale doslova mafii. Vedenie Národnej kriminálnej agentúry, policajný zbor, Robert Fico s Petrom Pellegrinim odovzdali do rúk bossa nitrianskej mafie, Norbertovi Bederovi. To je fakt. Dnes o tom svedčia ich vlastní ľudia a nedá sa na tom nič poprieť. Kľúčový ich človek, ktorý šéfoval finančnej polícii v Národnej kriminálnej agentúre, Bernard Slobodník, čiže naozaj kľúčový človek, ktorému maximálne dôverovali, ale ktorý, sám som to zažil, po smrti Jána Martiny si povedal, že stačilo a začal rozmýšľať sám nad tým, že čomu slúži, tak povedal a vyjadril to, čo vlastne stvoril Robert Fico s Petrom Pellegrinim a vyjadril to vo svojom vystúpení, ktoré citujem. Bola to jedna organizovaná zločinecká skupina, cieľavedome konajúca v prospech určitej skupiny ľudí z vysokej politiky, vysokého biznisu a v prospech svojich vlastných záujmov. Bola to arogancia moci, beztrestnosti a možnosti dosiahnutia všetkého. Čiže, jak som povedal načiatok, závidím Romanovi Mikulcovi, že ho odvolávajú, lebo každým jedným odvolávaním, ako generáli získavajú hviezdičky, tak minister vnútra, ktorý čistí policajný zbor od mafie,
ktorý rozväzuje ruky, alebo rozviazal ruky statočným vyšetrovateľom, aby mafii mohli ísť po krku a aby vyšetrovali skutky, ktoré spáchali, a tým, že to budú robiť, zároveň zabránili tomu, aby sa niečo také opakovalo, tak každým jedným odvolávaním ako keby získaval ďalší punc kvality, ďalšiu hviezdičku, ako ten generál, ktorého som spomenul. Čiže ja sa teším na ďalšie odvolávania. Na druhej strane, ako ste si všimli, aj túto tlačovú konferenciu sme zvolali počas vystúpenia obžalovaného Roberta Fica, lebo asistovať človeku, ktorý urobil zo demokratickej krajiny, z krajiny, po ktorej ľudia túžili na námestiach v 89., že bude spravodlivá oči všetkým, bez ohľadu na to, aké máte telefónne čísla v svojom mobile, z ktorej urobil krajinu, ktorá slúžila mafii a politickým záujmom ľudí, ktorí mafii odovzdali orgány spravodlivosti, asistovať takémuto človeku pri jeho vystúpeniach, hysterických vystúpeniach, nemá absolútne žiadny zmysel. Slová človeka, ktorý vystupuje teraz v pléne, nemajú žiadnu váhu. Je to človek, ktorý Slovensko 12 rokov systematicky s Petrom Pellegrinim ničil, a preto sa ani nechceme zúčastňovať tejto schôdze. Nech si tam hystericky zjápe, obviňuje, nech robí čokoľvek. Je to úplne, povedzme si, pochopiteľné. Obžalovaní majú právo brániť sa akýmikoľvek bludmi, nielen v Národnej rade, ale aj pred súdom. Doprajme im toto právo, nech si to užijú a my ďalej choďme vytýčenou cestou. To, čo sme slúbili ľuďom pred voľbami, zabezpečiť, aby Slovensko bola spravodlivá krajina. Ďakujem Romanovi Mikulcovi, že tento boj nevzdáva. A držím palce všetkým statočným vyšetrovateľom. Nech len idú ako psi po údenom. Po zločine, ktorý sa tu zapelešil medzi naše životy a ktorý nás tu vyrušoval. Takže myslím si, že garantom tohto boja za spravodlivosť je Roman Mikulec. A ním aj zostane, pevne verím, do konca volebného obdobia. Ďakujem pekne. Dobrý deň, Lenka Ježová, Teatri. Neviem, že či chcete ešte niekto vystúpiť? Ja poviem asi krátko. Myslím, že zásadné informácie zazneli len za náš poslanecký klub. Chcem povedať, že stojíme za našim ministrom. Držíme mu palce. Držíme mu palce jeho práci a vieme, že tento boj momentálne vrcholí. Každý príčetný súdny človek, ktorý vidí, čo sa teraz deje, musí vidieť, že prásce kvíkajú, musí vidieť, že bránia sa ako môžu, aby jednoducho neboli usvedčení, aby neboli odsúdení, aby nesedeli tam, kde majú sedieť. Ale my si konáme svoju prácu v tom, že nechávame orgánom činným v trestnom konaní robiť si svoju prácu. Dnes už žiaden vplyvný, bohatý človek, môže to byť poslanec, koaličný, opozičný, si nemôže byť istý, že dnes mu nezaklope polícia alebo vyšetrovatelia na dvere, ak urobil nejakú zlú vec. Tento systém tu bol v minulosti, kedy chránili svojich ľudí, kedy boli nedotknuteľní, kedy mali na povrázku šéfa SIS-ky, šéfa NAKA, šéfa policajného prezidenta. Proste mali tu vybudovaný systém, ktorý teraz sa momentálne rúca. Boj o demokraciu na Slovensku vrcholí. Ja pevne verím, že spravodlivosť zvíťazí. Ďakujem pekne. Ešte raz, dobrý deň, Lenka Ježová, Teatri. Váš poslanecký klub stojí za Romanom Mikulcom. Otázne, ako sa k tomu postaví strana Sme rodina. Aj pred pár hodinami tu Boris Kolár prakticky pod emočným tlakom vyzval ministra, aby podal sám demisiu. Vy to teraz zvažujete, pán minister, po prípade, čo vy vravíte na takéto výzvy koaličného partnera? Môžete aj vy, pán premiér, na to zareagovať, pretože tuto už naozaj idete proti sebe partneri. Ja veľmi krátko. Tak, ako som povedal aj v minulosti, do určitej miery ľudsky chápem tie vyjadrenia. Povedali ste to aj vy v rámci určitého emočného tlaku. Možno tieto vyjadrenia, samozrejme, mňa to do určitej miery aj mrzí, ale ja sám zatiaľ necítim nejakú potrebu, aby som ja sám odchádzal z funkcie. Vzhľadom na to, čo som aj povedal, v žiadnom prípade ja neovplyvním vyšetrovanie. A to, že polícia, jednotlivé zložky policajného zboru si robia svoju prácu, to bolo dôvod, prečo som aj do politiky išiel, a to sme slúbili ľuďom. Pán premiér, keby ste mohli vy, ale ak to bude mať odraz na hrane. Myslím, že sme to povedali, ale pozrite. Poprvé, orgánom činným v trestnom konaní sme rozviazali ruky. To znamená, že im do ich práce, vyšetrovania nezasahujeme. Nech konajú a nech spravodlivo vyšetrujú. Jasne sme povedali, podporujeme všetkých poctivých policajtov, prokurátorov, vyšetrovateľov, sudcov. To platí. Takže to je úplne jasné.
Toto je naše jasné stanovisko, ktorého sa budeme držať. A ja si neviem predstaviť človeka, ktorý by takémuto niečomu chcel brániť. To je alfa omega. To je náš sľub, ktorý sme dali pred voľbami občanom. A vďaka tomu sme dostali aj takú dôveru. A my ostaneme verní občanom Slovenskej republiky. Čiže neviete si predstaviť, že by sme rodina napríklad zahlasovala proti ministrovi vnútra? Myslíte asi za odvolanie? V tomto prípade za, ale myslím ako proti jeho osobe, aby zotrval na tomto poste. Ja si to predstaviť neviem, pretože áno, počujeme všelijaké slova, ale opäť, my naplňame sľub našim občanom. A jednoznačne hovorím, ak sme povedali, že orgány činné v trestnom konaní majú mať voľné ruky, aby mohli zadosťučiniť spravodlivosti, no tak to znamená, že nebudeme do toho zasahovať. To je alfa omega spravodlivej krajiny. To je to, čo robíme. Nevidím dôvod, aby Roman Mikulec na základe nespokojnosti, a o to viac, to, čo sme tu celé hovorili počas celej tlačovej besede, opozičných politikov, ktorých usvedčujú vlastní nominanti. Vlastní nominanti ich usvedčujú. Toto si prosím uvedomme. Usvedčujú ich vlastní nominanti. Korunní nominanti, ktorých si oni strážili a dávali si ich na vybrané prominentné miesta. Tí vypovedajú. Veď tí vypovedajú, tí odkrývajú ten obľudný systém, ktorý tu spravili. My to nemáme odkiaľ vedieť. My to dnes sa dozvedáme z ich výpovedí. To je tá pravda. Áno, vyšetrovatelia to vedia zo spisov. Ale tí ľudia dali rozhovory. A my sme sa z ich rozhovorov dozvedeli, že aha, tak takto. Dovtedy sme len tušili. Nejaké informácie unikali. Ale potom vypovedali. Vy ste ich spovedali. Vy ste im kladli otázky. Takže prosím vás pekne, ja verím tomu, že každý, kto sa započúva do týchto slov, ľudí, ktorí boli, hovorím, ich kľúčoví ľudia, že precitnú a pochopia, že čo my, že oni sú usvedčovaní vlastnými. My len hovoríme, dávame tomu slobodu, lebo o tom je spravodlivosť. Takže nevidím absolútne žiadny dôvod, aby túto Roman Mikulec odstupoval zo svojej funkcie. Ja som rád, má moju podporu, má moju dôveru, má dôveru nášho klubu, našeho hnutia. Tak to je správne, lebo naplňame sľub našim občanom. Ešte by som ostala pri tej tlačovej konferencii Borisa Kollára. On vyslovene povedal, že to obvinenie jeho poslanca Martina Borgulu je len takým snaha prekrytie, alebo respektíve ukázať, že len tak narýchlo, na silu, že nejdeme len po opozícii, ale aj po koalícii, že to obvinenie je také vykonštruované, lebo predtým tam bol vo ako poškodený, teraz je zrazu obvinený, je tam rozdiel 24 hodín. Tak ono sa to stáva, že niekto je niekedy poškodený a potom je zrazu obvinený. Vôbec neviem, ako o tom tento prípad, o čom je. Každopádne som rád, že Martin Borgula priznal, že 50 000 eur dal, či už tuším, vyšetrovateľovi Kučerkovi a aj tomu pánovi Slobodníkovi, ktorého som tu citoval, ktorý vlastne potom hovorí a dnes je kľúčovým svedkom, ktorý hovorí, ako to fungovalo. Ale chcel som povedať jednu takú paralelu, trošku by si vedeli predstaviť, že tá koalícia, to sú vlastne štyria partneri. By som to prirovnal, dovolte trošku taký príklad k manželstvu. A my sa snažíme, ono to je také schizo, taká schiza, je to také nezvyčajné na tú slovenskú politiku, vysvetľovať našim partnerom, ako keby manžel manželke vysvetľoval, manžel je šéf daňového úradu a manželka podniká. A manželka by sa zrazu hnevala na manžela, že jej prišla daňová kontrola. No a manžel hovorí, ale ja vedem ten daňový úrad spravodlivo a padni komu padni, akože prepáč, si moja manželka, ale ja nezasahujem daňovým kontrolorom do toho, čo robia. A toto je taká naša práca v koalícii, že áno, vysvetľovať aj našim koaličným partnerom, že jednoducho nechcete od nás politiku našich ľudí. My sme si postavili celý náš politický príbeh je práve na boji proti politike našich ľudí. Práve o tom, že keď aj napríklad naše ministerstvo, či naše hnutie zodpovedné za ministerstvo vnútra, to teraz neznamená, že nám pošle či Boris Kollár, Richard Sulík alebo Veronika Remišová zoznam našich ľudí, ktorých sa zákon netýka a ktorí stojí nad zákonom. A toto, ja sa pevne verím, že postupne aj koaliční partneri naozaj do dôsledku pochopia, že sme slúbili aj spoločne, že budeme bojovať proti politike našich ľudí a tým pádom naozaj platí padni komu padni. To je jedno. Teraz, ak tu stojíme, možno zajtra dvaja, traja z týchto ľudí, možno ja sám, budeme obvinení a stojíme pred zákonom. Ale úplne všetci rovnako. Nikto nemôže mať žiadne výhody. Ja keď som zaparkoval auto na prechode, tak ma akože bola to relatívne malá výhoda, ale bol to priestupková imunita poslancov. Si môžeme dovoliť zaparkovať na prechode len tak, lebo sme poslanci? Vy asi neviem, ktorí z vás si pamätáte, že politici a poslanci mali výhodu, že mohli slobodne sa ožrať, sadnúť do auta a nič sa nedieje.
zastaví ich policajt, ukážete preukaz, že ste poslancom, alebo ešte nakričíte na policajta, že si dovolí vás nepoznať. A takýmto spôsobom to tu fungovalo. My sme ale voči tomuto povedali, že ideme bojovať a to je náš príbeh v politike. Takže my sme chceli presne dosiahnuť to, že áno, paradoxne, aj keď pod nás padá policajný zbor nepriamo cez ministerstvo vnútra, ale hold, nikto tu nemá zoznamy, že týchto ľudí sa spravodlivosť netýka, lebo tí sú naši. A ja som rád, že to tak je a viem, že to boli koaličných partnerov. A mňa to mrzí, či to je Vlado Pčolinský, alebo to je teraz Martin Borgula. Mrzí ma to a chápem aj Borisa. On nie je človek, ako by som povedal, že on je prototyp kamaráta. Jednoducho raz sme banda a držíme sa. Ale musí pochopiť aj túto, že naozaj, že spravodlivosť je v tomto prípade vyššia hodnota ako kamarátstvo partie, ktorá si hovorí politická strana. Ďakujem pekne. Dobrý deň, Adolga, nám televízia Markíza. No tak pán minister, tá manželka to evidentne nechápe po dvoch rokoch v tej vláde. Čiže čo s tým? Čo sa stane, ak dneska poslanci Smerodina zahlasujú za odchod pána Mikulca, aj keď pravdepodobne to nebudú mať dosť hlasov na jeho odvolanie, aj keby zahlasovali. Ale čo to pre vás bude znamenať, ak zahlasujú? Môžeme to vybaviť tým, že nezahlasujú? Nemôžeme. Ale vybavme to s tým, dobre? No ale počkajme, oni sa už vyjadrili, že možno aj zahlasujú. Nemá to zmysel podľa mňa tak, že hovoriť, že teda čo bude potom, keď bude. Takže počkajme si na výsledok, myslím si, že nezahlasujú. Sme koalícia, ja si myslím, že aj Boris Kollár, aj keď jemu to nepríjemné, a možno niekedy by od nás očakával trošku tú politiku našich ľudí, alebo tak čiastočne našich ľudí, hold, my iba stále hovoríme, že ne, takto jednoducho fungovať nebudeme. To je pre nás principiálna otázka. A tak ako Boris Kollár si chráni svoju 363, my si budeme chrániť nezávislosť policajného zboru. Naozaj, aby platilo, padni komu padni. Ako hodnotíte to, že on spochybnil aj stíhanie samotného Roberta Fica, lebo on na tej emočnej tlačovke povedal, že on čakal, že sa nájdu nejaké tie nakradnuté peniaze, tak to povedal, ale že sa tu namiesto toho vymyslela nejaká organizovaná skupina, neviem, čo presne citujem, ale snažím sa ho parafrázovať. Čiže tým spochybnil aj to stíhanie Roberta Fica, aj skrz to, že na pána Borgulu svedčí, ako ste hovorili, pán Slobodník, ktorý je zároveň svedkom proti pánovi Ficovi. Ja to pripisujem naozaj tomu, že Boris má presne takisto ako ja takú kratšiu tú zápalnú šnúru a bolo to taká emočne vypätá atmosféra. Možno tam bolo nejaké to vyjadrenie, tuším, nášho poslanca Milana Vetráka voči Martinovi Borgulovi, no tak teda dobre. Tak, akú dostal, takú dal a trochu to prehnal. Dobre, ale tak nerobil by som vôbec z toho žiadnu vedu. Áno, sme trošku talianske manželstvo. Na druhej strane nekradneme, zodpovedne hospodárime a čistíme orgány spravodlivosti od mafie. To sa počíta, to je kľúčové. Dobre, ešte k meritu toho odvolávania, pán Mikulec. Vy ste sa teda doteraz jasne nevyjadrili, vy ste hovorili, že tá komunikácia nejaká prebiehala s pánom Lučanským, ale tá konkrétna, o ktorej hovorí ten denník, kde ste aj vy citovaní, že sa pýtate na konkrétne spisové značky a aj na spis pána Balciara, ktorého vy máte dôvod nemať rád z pochopiteľných dôvodov. Čiže prebehla táto konkrétna komunikácia a to nie je problém, keď si pýtate spisy s konkrétnymi spisovými značkami? Nie, to absolútne odmietam, že by som si ja žiadal spis. Ja som to povedal. Ani ten denník nepovedal, že to bol spis týkajúci sa pána Balciara, ale len či náhodou sa to netýkalo pána Balciara. Nebol to ani vyšetrovací spis podľa toho čísla. Ale tak, ako som povedal, mne chodilo veľmi veľa informácií a veľmi veľa informácií aj ucelených, kde boli aj čísla spisov, ktoré upozorňovali na to, že v týchto spisoch sa buď nekoná, alebo sa koná tak, aby niekomu bolo nejakým spôsobom vyhovené a tak ďalej. A v mnohých tých informáciách sa spomínal aj pán Lučanský. Ja to neviem potvrdiť ako autentické, pretože ja tú konverzáciu už nemám. A tak ako aj myslím včera alebo dnes povedal policajný prezident, telefón nikdy nebol zobratý pánovi Lučanskému orgánmi činnými v trestnom konaní. Takže neviem vám potvrdiť ani tú autenticitu. Ja som len povedal, že áno, samozrejme, že som komunikoval aj s prezidentom Lučanským, tak ako komunikujem aj dnes s prezidentom Hamranom. Nemáte v telefóne, že by ste sa pozreli? Nie, nemám. Ja si konverzáciu s policajným prezidentom neukladám dlhodobo, takže nie, nemám ju. Ale nepopieram, že tá komunikácia v nejakej miere prebehla a áno, hovorím, že bolo aj veľa čísiel, ktoré boli konkrétne, ktoré som ja posúval buď na úrad inšpekčnej služby alebo na útvar kontroly prezidia policajného zboru, respektíve cez prezidenta policajného zboru, aby vykonali kontrolu v tých daných niektorých aj medializovaných prípadoch, ako tam bol spomenutý napríklad ten Texas.
Hajčáková, denník SME. Mňa by zaujímalo, lebo pamätáme si ešte, čo spôsobilo obvinenie Vladimíra Pčolinského v koalícii. Či už pri podpore rôznych reforiem vo vzťahoch v koalícii. Čiže nestane sa teraz niečo podobné, keď je obvinený poslanec Borgula, že opäť bude hroziť nejaká koaličná kríza, roztržky, nejaké rozpory v koalícii? Ja pevne verím, že nie. A hlavne akože základný dôvod je ten, že Martin Borgula sa priznal, že dal 50 000 eur ako výpalné policajtom. A teraz je to... Dobre, on hovorí, že to je výpalné, policajti tvrdia, že to bol úplatok. Zase ale hovoríme, dúfam, že bude spravodlivý aj vyšetrovateľ, spravodlivý dozorový prokurátor, spravodlivý sudca a spravodlivý prípadný odvolací sudca. Takže čo s tým iné spravíme, ako dúfať spravodlivosť orgánov činných v trestnom konaní? My určite nebudeme manipulovať žiadne vyšetrovanie. Ak by to Roman Mikulec raz urobil, raz sa o tom hodnoverne kdokoľvek z nás dozvie, na druhý deň není ministrom vnútra. Jednoducho, my sme slúbili policajtom absolútnu slobodu v ich konaní, absolútne nezasahovať do ich slobodného výkonu ich doslova poslania, zabezpečiť spravodlivosť a to budeme robiť. Prokuratúru nemáme na starosti, to už si musia vyriešiť tí pani, ktorí zase sú zodpovední za prokuratúru, či už špeciálnu alebo generálnu. A súdnictvo takisto už nemáme na starosti. Ale čo sa týka policajného zboru, ktorý teda nepriamo spadá do kompetencie ministerstva vnútra, tú slobodu statočným vyšetrovateľom Roman Mikulec bude garantovať. Ak sme rodina nebude hlasovať za ten súhlas k väzbe Roberta Fica... O tom potom. Ešte mám jednu otázku k väzbe Roberta Fica, ale týka sa toho, že výbor zasadá až dnes... bude zasadať až večer. Je možné, že sa bude hlasovať možno na budúci týždeň alebo vo štvrtok, v piatok. Je tam dôvod, ide o kolúznu väzbu, čiže o ovplyvňovanie svedkov. Prečo sa to takto naťahuje? Prečo vlastne ten výbor nesedel už v ten pondelok? Jednoducho, tam vzniká naozaj priestor na to, aby mohol dochádzať vlastne k ovplyvňovaniu svedkov. Či to má takto zmysel, keď to trvá takto dlho a prečo to trvá takto dlho? Ja ešte môžem doplniť, že čo sa týka toho, ako ste spomínali, že či ďalej bude táto koalícia fungovať, alebo že či vieme naďalej vládnuť, keď sa dejú takéto významné udalosti. Môžem potvrdiť, že dnes prešla zásadná reforma súdnej mapy, dnes prešla zásadný zákon o stavebnom zákone, čiže my bojujeme ako keby na troch frontoch. Na jednej strane potrebujeme reformy pre Slovensko, pretože Smeráci sa sústredili na svojich ľudí, na rozkradačky, na to, aby chránili svojich oligarchov a my potrebujeme tú krajinu posunúť dopredu. Na druhom fronte bojujeme boj proti korupcii. To vidíte, že tá práca, ktorá len stačilo rozviazať ruky orgánom činným v trestnom konaní a tá práca postupne prináša svoje ovocie. Začínajú sa rozkrývať tie prepojenia, začínajú sa priznávať ich ľudia k tomu, čo páchali. No a tretí balík, s ktorým bojujeme, je pomoc ľuďom na Slovensku. Mali sme tu pandémiu, máme tu obrovskú infláciu, máme tu vojnu na Ukrajine, čiže my bojujeme na viacerých frontoch a ja pevne verím, že táto koalícia bude ďalej pokračovať. Čo sa týka tej druhej otázky, že prečo to nejde rýchlejšie, ja by som si to tiež želal, ale viem, že niektorí poslanci výboru požiadali pani predsedničku Andrejovú, aby zvolala výbor vtedy, keď budú prítomní. Viem, že boli niektorí na nejakých pracovných cestách, práve preto pani predsednička zvolala dnes tento výbor. A aby všetci sa mohli vyjadriť, aby všetci mohli byť vypočutí, bude pokračovať po 19. Ja predpokladám, že vo štvrtok tá schôdza bude vyzerať tak, že všetci poslanci Smeru budú brániť svojho kapa, budú brániť svojho Dona Corleoneho a budú sa snažiť robiť z neho obeť, budú sa snažiť hádzať o zem, budú sa škriabať možno po stenách. Proste je to ich stratégia, aby oni zdržiavali čas, aby vysvetľovali celým ich voličom, lebo podľa mňa rozumní ľudia na Slovensku už tomu neveria. Už majú len tú svoju skupinku, ktorých presviečajú o tom, že Robert Fico je anjel, ktorý zostúpil z neba a chce na Slovensku celosvetový mier, chce aj mier na Ukrajine, aj v Rusku, aj Fico je aj Putin je dobrý, aj proste snaží sa vyvolať ten dojem, že on je nejaký spasiteľ a tí jeho poslanci nevedia, čo majú robiť, no tak sa snažia mu nejakým spôsobom asistovať. A je možné, že tá schôdza bude trvať aj dlhšie a bude sa nakoniec hlasovať až budúci týždeň, ale my určite nebudeme brániť spravodlivosti a každý človek, nielen poslanec Národnej rady, nie Robert Fico, ktorý si myslí, že bol trojnásobný premiér a sa mu nič nemôže stať, ale aj obyčajný človek z ulice by mal mať také isté práva
a také isté možnosti, ako má či Robert Fico, alebo ktokoľvek z nás. Len reálne, či to má zmysel, keď to trvá tak dlho, tam naozaj ide o tú kolúznú väzbu. Čiže demokracia niečo stojí a my musíme dať priebeh všetkým možnostiam, ktoré jednoducho poslanci Národnej rady majú. Parlament je odvodený od slova parle, čiže diskutovať. Nemôžeme brániť poslancom Smeru, aby diskutovali tak dlho, ako chcú. Sú tam samozrejme nejaké časové obmedzenia, ale ja predpokladám, že do špiku kosti budú brániť, ako som hovoril, svojho bossa poslanci Smeru, a keď to ustoja a ten deň prečkajú, tak bude sa pokračovať, predpokladám, v hlasovaní v utorok. Jaburková, Noviny plus TVO. Ja by som mal otázku teda aj na šéfa klubu, ale aj na pána Mikulca. K tomu, čo dnes povedal Boris Kolár, ešte by som sa teda k tomu vrátila, že vy ste mali odstúpiť už 6-krát, pokiaľ teda vaše hnutie a váš poslanecký klub bude útočiť na pána Borguľu. Ďakujem. Ako som povedal, ja z ľudského hľadiska do určitej miery to chápem, to emočné vypätie je veľké, aj samozrejme rozumiem tomu, aké dôvody pána Kolára k tomu vedú, ale jednoducho poslanci Národnej rady áno, a teraz budú šiestýkrát rozhodovať, je to v ich rukách. Tak ako som vždy povedal, ja budem rešpektovať akékoľvek rozhodnutie. Jana Šiková, Hospodárske noviny. Pán Matovič, vy ste tu spomínali, že každé to jedno odvolávanie je ako keby taký nový punkt kvality. Tak sa chcem opýtať, aký je to punkt kvality, keď z 90 člene koalície zahlasuje proti odvolaniu ministra iba 50 ľudí, ako to bolo minule. Pani redaktorka, ak by ste si to vypočuli v kontexte, to, čo som povedal pred chvíľkou, hovoril som aj o tom, že áno, že sú niektorí naši koaliční partneri, ktorí by tak trošku od nás očakávali takú tú politiku našich ľudí. A jednoducho, ich sa to tak trošku dotýka. Keď zrazu polícia koná voči ich ľuďom, tak automaticky to zvalujú na triko ministra vnútra a tým pádom nejako nedokážu zahlasovať tak, ako by sa zahlasovať patrilo. A my zase si budeme robiť svoju robotu. Toto nás asi čaká aj nasledujúce 2 roky. Ja teda bol by som veľmi rád, aby ďalší poslanci koaliční obvinení a obžalovaní neboli, ale keď bude a bude ich 30, 50, tak hold, to bude spravodlivosť. Jednoducho, To je fakt. Naši poslanci za Romanom Mikulcom stoja a budeme radi, keď sa pridajú ďalší. A trošku to tak beriem, že tí, čo nepodporia Romana Mikulca, v podstate by chceli návrat politiky našich ľudí. A ono zase, tak ja som opakovane som to povedal, že pri Borisovi Kolárovi, ja tak beriem, že on to aj sám hovoril o tých prelieskach, pieskoviskách, prašiakoch a podobne z mladosti. A to je taká tá pieskovisková česť, kde keď prídete prvýkrát na to pieskovisko a ukradnete neznámemu chlapcovi kýblik, dostanete po papuli. A potom sa naučíte, že hod, jednoducho, jakú dostaneš, takú vrátiš a že sú tam nejaké pravidlá a v prvom rade tá banda, v prvom rade kamarátstvo je to najdôležitejšia hodnota. V našom prípade, ako som povedal, v prvom rade spravodlivosť je najdôležitejšia hodnota bez ohľadu na kamarátstva. Pri tom minulom hlasovaní ale bolo aj niekoľko poslancov Oľano, ktorí radšej odišli pred hlasovaním, ako by mali napríklad zahlasovať za, proti alebo sa zdržať. Takže ste si naozaj istí, že celých 50 členov klubu stojí za pánom Mikulcom? Určite nie sme si istí, ani sme nikoho nelustrovali, nikoho neposielame na detektor, ako bude hlasovať, nikoho nebudeme trestať, keď náhodou pôjde na vecko. Je to na ňom. Áno, ministerstvo vnútra je taký obrovský moloch. Ja neviem, 30 000 ľudí, tuším, spadá 50 000 ľudí v ministerstvo vnútra. To by som v živote nechcel mať na starosti, aby ste mali vlastne, aby ste boli zodpovední v podstate za skutok každého jedného z tých 50 000 ľudí, lebo čokoľvek, keď niekde zlyhá, automaticky minister je zodpovedný. Takže áno, aj medzi našimi poslancami sú ľudia, ktorí by chceli vidieť. A to som aj, myslím, že aj pri tom predošlom odvolávaní, ja som to tak trošku vytkol Romanovi, tu vedľa mňa stojacemu, že rýchlejšie by mohol čistiť policajný zbor, alebo čo to bola krízová sekcia na ministerstve vnútra, od takých smeráckých pohrobkov, ktorých si tam smeráci za odmenu upratali, chlapci nič nerobili a to niektorým našim poslancom tak až bytostne vadilo, že sme vlastne na mnohých miestach, možno aj v policajnom zbore, držali ľudí, ktorí tam už dávno nemali byť, lebo už kvôli tej minulosti a podobne. Ale myslím, že tieto lady sa pohli a ten policajný zbor sa o mnoho rýchlejšie čistil od tých prísluhovačov mafie v minulosti. Vy ste tu pri jednej odpovedi spomenuli aj paragraf 363. Neplánujete zatlačiť možno teraz na Borisa Kolára aj vzhľadom na aktuálne udalosti, aby prešla zmena paragrafu?
Ja by som vám dal teda takú rečnickú otázku, ak by ste, lebo keď si niečo neviete predstaviť, najlepšie je si predstaviť, že by ste boli v topánkach toho druhého, ktorého kritizujete alebo ktorého niečo chcete. Myslíte si, že by bolo vhodné teraz nejako tlačiť v tejto situácii, pri tejto emočne vypetej situácii, rôznych informáciách, zranení nášho koaličného partnera teraz nejakou témou, ktorú on prezentuje ako jeho červenú čiaru? Áno, bolo by to v súlade so spravodlivosťou, ale tá koalícia by asi veľmi rýchlo skončila. Takže v tomto dovolte, aby som bol pragmatický. Akože my sme slúbili ľuďom Slovensko vyčistiť od mafie, ale nie je tak, že dvojročný pokus a potom sa postavíme na barikádu, jak sa Richard Sulík svojho času postavil pri Eurovale, povalil vládu a 8 rokov nám tu mafia vládla. Nie. Musíme zvážovať a veľmi citlivo v takýchto veciach, že čo je dôležitejšie. Bohužiaľ. Áno, veľmi rád by som 363 zrušil úplne, ale ak by to spôsobil návrat mafie, tak asi by nám to nič nakoniec vôbec nebolo platné, lebo tá mafia by si tam napísala aj 363 a zlatými písmenami. Ešte mi dovolte možno takú osobnú na záver. Ako sa vám funguje osobne v takej koalícii, kde jeden z koaličných partnerov jednak nechce príjmať takéto zmeny, ktoré vy presadzujete, a jednak možno aj spochybňuje to obvinenie Roberta Fica z založenie z organizovanej skupiny, a ktorý aj vôbec spochybňuje celý ten proces na ministerstve vnútra? Jasné, že sa to dobre nepočúva, jasné, že to nie je nič príjemné, akýmkoľvek, či úmyselne, neúmyselne, vo vypetej atmosfére alebo s čistou hlavou Boris Kollár robí nejaké alibi Ficovi. A na druhej strane to je koaličný život a to je vlastne trest pre nás, že sme tie voľby vyhrali s takým slabým výsledkom. Mali sme sa viacej snažiť, mohli sme byť sami. Áno, pán minister Matovič, keď už hovoríme o tých zmenách, tak vy ste bojovali, vy ste to aj sám spomínali, aj proti priestupkovej imunite, ešte keď ste boli opozičný poslanec. Je na mieste, aby poslanci Národnej rady predtým, ako dostane, vedeli vlastne nevydať poslanca na väzobné stíhanie, keď už sme si teda všetci, sme si rovní, nemali by poslanci nemať takúto ochranu a nemal by o tom rozhodovať iba súdca pre prípravné konanie? A teda otázka je, či to neplánujete odstrániť túto jednu z posledných foriem poslaneckej imunity? No, vidíte to. Teraz poviem také tajomstvo. My takto, jak tu stojíme, včera sme mali veľmi poctivú debatu presne na túto tému na našom poslaneckom klube. Tá debata, ja neviem, bola možno taká dvojhodinová a presne ste trafili líniu tej celej debaty. Áno, vyhodnotili sme to, že možnosť rozhodovať alebo daná možnosť poslancom rozhodovať o tom, že či niekto vlastne bude môcť byť vystavený spravodlivosti, tak ako obyčajný človek z ulice, je taký relikt tej poslaneckej imunity, taký pohrobok tej poslaneckej imunity, ktorá už je zväčša vlastne zrušená. A jasné, že to nie je na mieste. Nepatrí to do rúk poslancom, je to niečo, čo patrí do rúk len a len súdom. A ja by som bol najradšej, aby to vôbec vlastne v našom právnom poriadku nefigurovalo. Čiže takáto možnosť. Pozriete sa na to, iniciujete možno nejakú novelizáciu v tomto? Áno, takáto iniciatíva z našej strany príde a uvidíme, jak sa parlament vyfarbí. Obávame sa, keďže na to treba ústavnú väčšinu, takže asi ochota nebude. Sľubujem, že posledná otázka ekonomická. Iba pred malou chvíľou Richard Sulík povedal, že v súvislosti so zdražovaním plynu by si vedel predstaviť naňho nulovú DPH-čku. Vy si to ako minister financií viete predstaviť? Podporili by ste niečo také? Richard Sulík zároveň povedal, že je to jeho osobný názor. Ríšo sa teraz trošku snaží, tak by som povedal, vyviniť pred rodinami s deťmi, lebo teda verejne hovorí, že vlastne nechce podporiť pomoc rodinám s deťmi, lebo chce vetovať zvyšovanie daní pre bohaté firmy. Ja som sa mu snažil aj dnes na vláde vysvetliť, že žiadne také veto neexistuje v programovom vyhlásení vlády ani v koaličnej zmluve, lebo my s návrhom, s ktorým sme prišli tri koaličné strany, presne ideme v línii programu vyhlásenia vlády, čiže to sa znamená, že vetovať sa to nedá. A Ríšo teraz, myslím si, týmito návrhmi rôznymi, každú chvíľku snažiacimi sa zaujať publikum, sa snaží ukázať, že vlastne oni naozaj sú solidárni, keďže to majú v názve. A na ten rôzny návrh čo hovoríte teda? Ten návrh nám platí uznesenie z októbra 2020, ktoré hovorí o tom, každý minister, keď príde s nejakou výdavkovou politikou, zároveň musí prísť, odkiaľ to zaplatiť. Takže čakám na odpoveď z jeho strany. Ale my sme to zažili. 4 rokovania z SAS, naozaj úmorné, dokopy to bolo asi 12, možno 15 hodín, kde sme rokovali o pomoci ľuďom. 3 koaličné strany na jednej palube a Saska z druhej strany. Nie, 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 nie. Nesúhlasíme, nesúhlasíme, nesúhlasíme. Jediný návrh bol, že zdroj príjmov je, že prepustíme štátnych zamestnancov. Tam sa opýtali, že ktorých a koľko. To už nevieme, to musíte vy. Ktorých a koľko. Nevieme, ale prepustením jedného získame 25 000 eur.
Takže dosť ma to mrzelo, lebo nebolo to v duchu, by som povedal, takej, že strana, ktorá strana odborníkov, bolo to, by som povedal, v príkrom rozpore, ale ono sa to pevne verím, že podá. Nemá zmysel sa teraz o tom baviť, dokedy Richard Sulík nepríde s návrhom, odkiaľ tie peniaze vykryť. Ďakujem pekne. Ďakujeme. Ďakujeme. Ďakujeme.